Ahojte kamaráti, takže dnes si predstavíme zaujímavú pomôcku, ktorá rozhodne nesmie chýbať vo vašej výbave, a to je držiak prútov od Mikada s názvom Rod Rest Grip. Ja sa presuniem k jednému z mojich prútov, aby sme si tento držiak ukázali priamo v akcii. Rod Rest Grip sa nachádza v zadnej časti pod rohatinkou. Je to vlastne zosilnená guma, ktorá sa pripevní na túto hliníkovú podložku. No a zaistí váš prúd, tým pádom sa nestane, že pri razantnom zábere vám stiahne prúd do vody. No a keď sme pri záberoch, tak pri zábere si jednoducho prúd odistíte a môžete zdolávať váš úlovok. Čiže aj ak vy patríte k rybárom, ktorí chcú mať svoje prúty takto bezpečne na brehu, tak Rod Rest Grip je určený práve pre vás. Ahojte.